Decká, dobré ráno vám všetkým prajem. Vítajte pri ďalšom vlogu. Práve ste videli, ako si robíme raňajky, respektíve ja. Maťka, poď sa ukázať. Práve dnes je na ceste do Bratislavy a odlieta na majstrovstvá sveta, takže všetci jej musíme silno držať prsty. Nech sa tam podarí nejaký pekný výsledok. Áno, v podstate už sa tam dostať je vlastne pekný výsledok, takže som na ňu hrdý. Že je taká šikovná, že takto maká a že hlavne vydrží, lebo toto musí mať veľmi ťažké, že ja už v podstate mám týždeň po súťaži a ona stále má na raňajky proste bielka, rýžu a také tie veci. Ale už je na konci, už to končí o chvíľku a potom máme dlhú prestávku. Takže tak. Ale zase na druhú stranu, dal som si len vlastne po súťaži, čo ste videli v minulom vlogu. Potom som si dal na raňajky tie páročky, večer nejaký vývar a vlastne od útorka ja už idem akože 100% režim, aj keď kalórie mi dovolujú si robiť také pecky, takže chutí mi to, nemám dôvod jesť niečo nezdravé. Som zvedavý, ako dlho sa mi podarí držať takú formu, či to nepokazím celé na dovolenke, ale pokúsim sa aj tam trošku byť tak nad vecou a neprežierať sa. Uvidíme, ako to vypáli. Bolo to úžasné a klasické nedeľné rozprávočky. Ňam. Snáď nebudem moc čokolády niekde, ak áno, odspravedlňujem sa. Je nedeľa, idem práve teraz do fitka, mám tam ešte jeden tréning, tak si idem zacvičiť ja a tak vlastne sa lúčime s Maťkou, ktorá už cestuje čo chvíľa preč. Toto je povinná výbava pri ceste na súťaž. Rýžovár, tyčky po súťaži, rýža, škorica. Road to Santa Susana. Šialená je žena moja. Moja žena je šialená. Ty koky. Neopren. Šialená. Som rád, že som sa nezačal po súťaži prežierať, lebo aspoň trošku to teda vyzerá, že cvičím. Aspoň teda do dovolenky, lebo tam sa forma nebude dať užiť. Teda udržať. Takže ja už idem z tréningu domov, z najlepšieho fitka v meste. No a utekám ešte rýchlo na nákup do Teska, lebo Maťka už čoskoro odchádza a nestihli sme kúpiť niektoré veci, respektíve sme na to zabudli, lebo ako stále sa na to spomínam, že pred odchodom. Takže utekáme teraz na rýchly nákup do Teska a vidíme sa z bytu. My už sme doma, Maťka si už chystá veci. Zase nám tu vybuchla bomba, zase všetci vidíte len bordel. A ja si idem dnes urobiť na obed cestoviny a takéto sú naše v Poľsku. Takže som zvedavý. Už len 4 krát uhorka s mesom a urobím ti žemľovku. Alebo čo by si radšej chcela? Čo by si dala po súťaži, keď sa vrátiš domov? Môžeš povedať našim sledovateľom, odberateľom nejaké svoje chute. Dala by som si brinzové. Počkaj, lebo ťa nebude počuť. Vypol som rádio. Brinzové halušky, segedinský. Ale brinzové originál, či ten naše fit? Je naše. Fit, segedinsky? A niečo sladké? Hádaj. Rýžové rezance s áno. a orechmi. A žemľovka? Nie, to sú tvoje chute, to nie sú moje chute. A potom by som si ešte dala Žemľovku. kakaovo, makovo, orechovo, tvarohovník. Tak urobíme si teraz taký, že taste test. Chcel som povedať, že úplne obyčajné cestoviny, ale nie. Cítim tam takú jemnú
Jak maslovú chuť. Teraz musíme zistiť, či vojde do limitu. 72 minus 54. 72 minus 54. Teraz je hamba na kameru. 72 minus 54. 18 kg. Koľko máš ešte rezervu? 5. Super. Akurát na sladkosti zo Španielska. Kafe na cestu. Iná celkom halus, že ten pohárik sa celkom hodí na to, že ideš na majstrovstva do Španielska. A už ide odvoz. Budete vo vlogu? Čaute. Ahoj. Nejaký gesto. To je v pohode. Čau. Ahoj. Tak, Kaťka práve išla. A ja idem dať dokopy byt. A aj keď na to čas vonku nevyzerá, ale ja čas mám. Keďže už je nedeľa po obede, to je vlastne môj víkend. Nedeľa po obede je môj víkend. Tak idem dať trošku dokopy auto, povysávať, poumývať. No a hlasím sa neskôr. Takže, ja už som doma. Autíčko vybliskané, trošku som sa tam ale zdržal, som sa stretol s kamošom, sme sa zakecali a prišiel som po tme. Ale to nič, Maťka už je na ceste do Bratislavy a mňa čaká ďalšie jedlo číslo 3. A sú to opäť cestoviny, kuracie mäso, kečup. Ten kečup má len nejakých 40 kalórií na 100 gramov, kupujeme ho v Poľsku, takže to mám nejakých 15 kalórií, čo je good deal. A samozrejme káva, ja si ju dávam stále s flowdropsami a mandlovým mliekom a je to pre mňa proste taká sladkosť povedle, tak ako kéze kake. Takže idem sa na to a dobrú chuť. A potom si povieme niečo o tej diete. Keďže je víkend, bez friedky tam nejde, tak street food musí byť k jedlu. Kamoši, čaute, rýchla vsúvka, lebo práve striham vlog a mala teraz nasledovať vlastne časť, kedy som zodpovedal jednu otázku na Instagrame, kde som dal nejaké rady a tipy a triky na chudnutie. To video malo 22 minút, ja som 10 minút rozprával 5 alebo 6 tipov na chudnutie a to sa mi zdalo už asi trošku mač. To už sa mi zdalo trošku veľa, neviem, či by niekto vydržal to video pozerať do konca o tom, ako rozprávam, takže skôr to vydám ako samostatné video a nech si to pustí fakt ten, čo možno hľadá tie informácie, lebo mnoho ľudí, ktorí to video pozeráte, vás to možno ani nezaujíma, nejaké tipy a triky na chudnutie. Takže buď to vydám tak, ako to bolo natočené, len to vydám ako samostatné video, alebo to možno natočím znovu, aj keď sa bojím, že to už nebude také autentické, keď niečo robíš na dvakrát, ale nejak si poradíme a možno tam ešte aj niečo navyše spomeniem, keď tam bude už priestor na samostatné video. Ja len toľko, užívajte vlog ďalej. A večera nie je žiadna veda, takže dvakrát karamelový puding, k tomu ešte si dám 2 kusky rýžových chlebíkov a 20 gramov orechy pekánové. To by bolo pre dnešok všetko, snáď teraz tu nie je ale zlé svetlo. Ak sa ti video páčilo, daj like, hoď tam koment, daj odber, budem veľmi rád. A my sa vidíme potom pri ďalšom vlogu. Takže toto bol taký trošku full day of eating, alebo ako vyzerá mojich momentálne 3000 kalórií, taká udržiavačka po súťaži. Vyzerá nejak takto, ako vyzeral vlastne môj deň, ktorý ste mohli vidieť. Ak sa vám to páči, kľudne to môžeme natočiť na budúce znova. Čaute.